Čo, mysleli ste si, že môže mať recenziu Dark Souls a nerecenzovať Demon's Souls? No tak, môj avatar je z Dark Souls, grafika môjho kanála je z Demon's Souls a z oboch hier mám rozbehnuté Let's Playe. A čo viac, tieto hry sú skoro identické dvojičky. Môžem tu mať dve recenzie za cenu jednej. Akurát musím preložiť dubbing z Dark Souls recenzie na video z Demon's Souls a má... No! OK, takže ak viete, ako vyzerá Dark Souls, nečakajte od Demon's Souls drasticky odlišný estetický zážitok. Predsa len obe hry bežia na tom istom Fire Engine. Nutno však priznať, že Dark Souls je čo do čisto technickej stránky lepšia hra. Nie nevyhnutne krajšia, ale rozhodne vyspelejšia, keď príde na komplexitu modelov, textúr alebo efektov svetla a mágie. Toto možno presahuje trochu do príbehu, ale hra proste s vami veľmi dobre komunikuje cez svoje prostredie. Tu množstvo detailov, ktoré vám pomáhajú pochopiť svet, prípadne podhalujú menšie čriepky príbehov predchádzajúcich tomu vážbu. Čiže o tváre väzňov alebo šikovne pohodenú mŕtvolu, hra z toho vždy ťaží maximum. A podobne aj Dark Souls, keď s bohatším repertoárom, nedokáže s ním pracovať tak efektívne ako Demon's Souls. Viete, Dark Souls má ten problém, že má príliš veľa tematicky odlišných oblastí. Jednu sekundu ste v bažine plnej bána, jedu a tampónov a v druhu ste pri lávovej rieke priamenecej zo zadnice deprimovaného démona. Netvrdím, že to nefunguje, ale obecne je to koncept, v ktorom sa len veľmi ťažko ustanovuje nejaký obecný tón hry. A v dôsledku čo môže druhá Souls hra budiť trochu schizofrenický dojem. Oproti tomu Demon's Souls má len 5 tematických oblastí, takže keď ste v hrade, ste po celú dobu v hrade. V bažine ste len v bažine. A keď ste... OK, neviem čo je toto, ale vyzerá to drsne. Vďaka tejto určitej chudokrvnosti má hra oveľa osobnejšieho ducha. Obecne tvoriac oveľa hustejšiu atmosféru a hra veľmi dobre charakterizuje jednotlivé oblasti, častokrát cez úplné drobnosti ako jedlo na stoloch, postele alebo stojany na zbrane. Výsledkom je oveľa konzistentnejší vizuál, schopný efektívne prezentovať taktické zasadenie hry. Ku všetkému vzhľadom na hmatateľný, realistickejší vytvárny štýl je oveľa ľahšie uveriť v reálnosť tohoto miesta i cez nižší polygon count. O majstrovských spracovaných zvukových efektoch a animáciách nehovoriac. Možno jedinou vecou, ktorej Demon's Souls zaostáva za Dark Souls, je soundtrack, ktorého väčšinu tvoria opakujúce sa zvukové slučky v štýle ha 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 ha. Nie je to zlé a v rámci herných soundtrackov je tu stále nadpriemer, ale porovnávať to s... Je proste nemiestne. I keď uznávam, že nástrev nič nemá. Tuto čas robím len s maximálnou nechuťou. Nie preto, že nerád hovorím o príbehoch v hrách, ale preto, že túto hru mám vážne rád, ale stále v tejto časti musím nanosiť hnoj na hlavu. The monumental awaits the above. Démonové duše totiž pristupujú k svojmu príbehu asi ako Diablo. Teda temný fantasy svet obsedený prevažne demonickými bytostiami s minimálnou charakterizáciou, ale za to jasne daným cieľom. Robí to však zle. O bože, tak zle. V prvom rade, Diablo si toto mohol dovoliť preto, lebo bežalo v rozlíšení 640x480. Na 95% bolo všetko náhodne generované a celé si to sledovali z bezpečia nebeskej perspektívy. S takto vykreslenou hrou proste nebolo možné sa stotožniť so svetom dosť natoľko, aby vás začali trápiť jemné príbehové detaily, ako pozadie postav alebo čo všetci ľudia jedia, keď je všetko zamorené démonmi. Jasné, hra bola stále dostatočne štilizovaná na to, aby na vás preniesla len pocit temného a neostýdneho sveta, ale niekde tam to aj končilo. A potom vždy tu bola nejaká hlavná dejová linka, ktorá ako tak reflektovala váš postup hrou, takže ste vždy vedeli, čo robíte, prečo to robíte a k čomu to má viesť. Čo sa snažím povedať je, že hra mala intro, outro a všetko medzi tým. V skratke, Diablo si držal vašu pozornosť, ale nie príliš, aby nezačali byť jeho nedostatky príliš nápadné.
Naproti tomu Demon's Souls, nuž... beží v HD rozlíšení, prostředí jsou pevně dané a náležitě detailné a celé to prezeráti z pohledu třetí osoby. Hra je teda spravena tak, aby vás o svého světa zainteresovala a musím uznat, že v rámci svého intra, alebo asi by som mal hovoriť úvodnej časti, sa je to skutočne darí. Vlastne je to práve v úvode, kde príbeh žiari najviac. Máte tu určitý komentár zo strany hry, ktorý vám vysvetľuje svet okolo vás a vy ste neboli úplne ponechaní v tme, ale nie je príliš, aby ste stále mali čo objavovať sami. Sú predstavené základné postavy, pripravené podpery pre bočné zápletky, z ktorých niektoré sa aj odohrajú a obecne to vyzerá na možnosť spartiansky rozprávaný, ale stále veľmi robustný príbeh. So that you may lull the old one back to slumber. Doslova si vás v začiatku namotá, len aby vás potom z ničoho nič poslal do vtákov. Po ešte relatívne ukecanom úvode, hra proste sklapne. V momente, keď už máte záujem o menšie príbehové nuancy a obecne príbeh, hra proste vypne svetla a nechá vás behať po kope síce vymakaných, ale kontextuálne chudých lokálov. V dôsledku čoho je absencia poriadneho story ešte očividnejšia, než aby bola viac skrytá. Iný moment, kedy sa príbeh ako tak vráti až na konci, pričom konce sú dva a ani jeden z nich nemá viac ako 2 minúty nič nehovoriaceho monológu. OK, takže som znova uspal prastarého, čo teraz? Je mágia vypnutá, spal už predtým, ako je to iné oproti terajšku? Alebo pridal som sa k démonom, OK, zase, čo je iné? Už predtým som doslova požiaral duše iných a budoval na nich svoju silu, akurát teraz mám na to licenciu, alebo čo? Chápete, čo sa vám snažím povedať? Tá hra vás proste necháva príliš v tme a aj tak v momentoch, keď sa vám snaží niečo povedať, netušíte čo, lebo nemáte nejaký pevný referenčný bod. Výsledkom je hra s možno potenciálne úžasným príbehom, ale nikdy nerealizovaným príbehom. Have you the strength to accept this mission? Takže keď máme teraz cestý hlavný zápor, poďme na hrateľnosť, ktorá už... Pozrite, ak viete, ako sa hrá Dark Souls, viete, ako sa hrá Demon's Souls. Pravda, chýba tu pár útokov, ako útok z výskoku, kop alebo padací útok. Nudno však vypichnúť, že čo sa týka vybalancovania celej hry, je na tom lepšie Demon's Souls. V zásade ide o to, ako hra vyvažuje jednotlivé úseky svojej hrateľnosti, teda ako vzájomne fungujú boje na blízko a boje na diaľku, výhody plynúce z vyššieho levelu a výhody plynúce z lepšej zbroje. Poznáte to. Viete, Dark Souls bol bohužiaľ dosť transparentne na úkor všetkého ostatného, postavený okolo kontaktných bojov. Mágia a luky v tej hre pôsobili viac ako, no, príležitostné pomôcky než legitímne formy boja. V Demon's Souls sú síce luky stále viac menej k ničomu, jej úlohu však bohato zastáva mágia. Mnohí ju síce kritizujú za to, že robí hru príliš ľahkou, ale pozrite. Demon's Souls je už od prírody náročná hra. A to, že autori do nej vtlačili niečo ako skratku pre slabších alebo proste inak orientovaných hráčov, nie je zlá vec, ale skôr dôkaz určitého nadhľadu dizajnérov. Ide to občas môže vyzerať ako podvádzanie. Ale teraz, prečo je toľko lepšie ako v Dark Souls? Nuž, v prvom rade je oveľa svižnejšia a rýchlejšia, teda dá sa používať aj vo vypetých situáciách, prípadne ak si veríte aj ako hlavná zbraň. Je postavená okolo mány, takže s dobre postavenou postavou vám nikdy nevyprchá a potom hlavne je dosť účinná na to, aby fungovala aj proti bossom. Uvediem príklad. Boss Flamewalker je potrebný k tomu, aby ste si mohli vylepšovať zbrania a robiť zbranie s bossov. Problém je, že Flamewalker je jeden z tých super hyperaktívnych megaodolných bastardov, čo vás dokážu sundať na dve rany. Na to, aby ste sa mohli postaviť na blízko, potrebujete mať ľahký build, silnú zbraň a hlavne hovacky rýchle reflexy. A verte mi, aj so všetkým týmto ho na prvý raz nedáte. Na to je ten hnusák príliš tvrdý. Ku všetkému je nechutne ďaleko od akéhokoľvek záchytného bodu. Inak povedané, je to klasický príklad zákysu. To je jeden prístup, ale potom je tu druhá možnosť a to, zobrať mágiu a pekne mu z odstupu do držky pustiť pár penetračných striel, alebo ak pozeráte môj videonávod, otráviť ho a nechať ho skapať doslova bez toho, aby ste s ním čo len raz prišli do kontaktu. Chápem, že to asi zo mňa robí lacinného bastarda. Na druhú stranu však nemôžete poprieť užitočnosť takto nastaveného systému pred začiatočníkov. Nehovoriac o tom, o koľko reálnejšie hra pôsobí. Predstava, že ohromného maxi démona prechytračíte, je oveľa reálnejšie ako veľký hrdina, čo Satan náprstkom umlátil.
variabilita, dámy a páni. Fakt, že mágia a meč navzájom spolupracujú pri tvorbe oveľa konzistentnejšieho a bohatšieho bojového systému, sú tým dôvodom, prečo Demon's Souls aspoň v tomto ohľade poráža Dark Souls. A keby, ale keby ste stále chceli pindať, tak vedzte, že bossovia ani zďaleka nie sú hlavným chodom, čo vám táto hra servíruje. Hlavná výzva spočíva v bežných nepriateľoch hradových pešiakoch. Zase tu asi idem príliš do subjektívnych odhadov, ale nepriatelia v DS sú oveľa agresívnejší a hlavne schopní si vás podať bez ohľadu na to, ako ďaleko v hre ste. Asi najmä vďaka faktu, že tu skutočne nemožno dosiahnuť niečo ako božský status. Viete, moment, kedy vaše zbroj, level a zbraň doslova anulujú možnosť, že by ste normálne zomreli. Pre bližšie informácie vás len odkážem na Skyrim po 10 hodinách hrania. Jasné, toto nešlo úplne ani Dark Souls, ale aj tam ste časom dosiahli stav, kedy za predpokladu, že nehráte ako totálne vemeno, ste nemali kde a ako normálne chcípnuť. Zatiaľ čo v Demon's Souls máte malý repertoár zbraní a zbrojí, brániaci tomu, aby ste prekročili určitý pomer odolnosť škoda, a potom jasné delenie rýchleho a pomalého kotulu, kde rýchly je efektívny so širokým rozsahom a pomalý je neúčinný s krátkým rozsahom. Hráte teda ako komplet tank alebo ako komplet ninja, nejaké medzi stavy tu skutočne nie sú možné. Navyše, liečivá sa vám nedoplňujú automaticky a tak, keď ich nezvládnete poriadne manažovať, zase umierate. Spomenul som, že záchytné body sa objavujú len po zabití bossa a jedna smrť znamená zrazenie vášho HP na polovicu a získať ho späť môžete len zabitím bossa a cez nejaký zelený kameň, ale to je tajomstvo. Skrátka, bossovia netvoria korpus hry, ale skôr čeršničky na vrchu. Hlavne telo tu pozostáva z vašej snahy sa dostať cez úroveň k ďalšiemu záchytnému bodu. V tom spočíva genialita celého prežitku, že všetky elementy tu tak krásne do seba zapadajú. Mágia sa nadane prekrýva s kontaktnými bojmi. Skutočným problémom nejsú bossovia, ale cesta k ním. Smrtuje niečo viac ako ľahký reštart. Len málo kedy sa stáva, že hra doručí tak bezchybný balíček jednotlivých mecha... Aha, moment, tak dobre, beriem všetko späť. Je tu jeden prúser, čo špatí aj hrateľnosť. Systém tendencie. Len na úvod by som poznamenal, že mne osobne idea tendencie na najvyšším ponuje. A keby bola poriadne dorobená, mohla sa ľahko stať chrbticou celej hry, spájať všetky jej časti do ešte pevnejšieho, robustnejšieho celku. Ale bohužiaľ to, čo nám prišlo v krabici s hrou, spája skôr rytné polky, než hru. O čo ale ide? Nuž, malo je to spôsob kontextualizácie vašich akcií v hre bez použitia skriptov. Fungovať to malo asi tak, že keď ste strašný človek, vraždíte nevinné priateľské NPCčka, napadáte iných hráčov a popri tom ešte v kuse chcípate ako túr, tak démoni vyhrávajú, sú silnejší, početnejší a aj lepšie zásobení. Ak ale ostatným pomáhate, NPCčka nebijete a málo umierate, démoni prehrávajú, sú slabšie, ich menej a tak ďalej. A toto v teórii aj funguje. Jediný problém je v tom, ako to všetko ovládate, teda aké podmienky musíte naplniť pre zlú, teda čiernu, alebo dobrú, teda bielú tendenciu. Pretože zatiaľ, čo na to siahnete čiernej, vám hra dáva viac než dosť prostriedku, ako vraždenie NPCčok, umieranie etc. Tak k dosiahnutiu bielej vás skutočne posúva len zabíjanie bossov, teda jednorazová záležitosť, zatiaľ čo počet smrti horný limit nemá. V online mode si síce môžete vypomáhať ako pomocný fantom, čo v 9 z 10 prípadov nefunguje, a aj keby ste chceli, tak v online mode sa tendencia neurčuje na základe vášho výkonu, ale na základe serverového priemeru, takže tam ani nemá zmysel sa usilovať ju nejakým spôsobom ovlivňovať. To však nie je to, čo ma skutočne na tejto veci vytáča. Je to fakt, že toto je jediný prvok, ktorý vám hra a aj manuál zamlčia. Manuál vás len letno upozorní, že existuje tu niečo ako tendencia a v hre o tom doslova nie je ani kúsok textu, dialógu, nič, nula. Kým teda prídete ako funguje, alebo než vôbec zistíte, že existuje tendencia, môžete sa dohnať do absolútne temnej tendencie, kedy sa objavujú rudí NPC fantomovia, ktorí vám zvlášť na nižších leveloch môžu zabrániť hru dohrať úplne. To je to, čo má na tento série, že namiesto toho, aby tendencia nejako reflektovala hráčové chovanie v hre, je len blbou pascou na začiatočníkov, ktorá ku všetkému môže hru spraviť úplne nehrateľnou. Je to brutálne premerhaná šanca na niečo skutočne výborné, len keby autori dodali viac ako jeden spôsob, ako tendenciu objektívne ovplyvňovať, mohlo ísť o, dovolím si povedať, revolučnú záležitosť, ale nie, namiesto toho máme, nuž, len kultovú klasiku.
k dobru vývojárov, ale dodám, že s patchmi upravili tendenciu tak, aby ku temnej tendencii vás posúvali len vaše úmrtia v ľudskej forme, čím trochu zmiernili negatívny dopad tendencie na hru, ale to je asi tak všetko. OK, takže ešte než vás prestanem týrať, musím ešte venovať pár slov multiplayeru. Ten nikdy už za nič iné musím pochváliť za to, ako nenápadne je zabudovaný do hry. Respektíve, ako nemá v menu extra políčko, ale ako je internou časťou hry. Haha, vidíte, nachytal som vás. Neprišiel som všetko audio z Dark Souls. Tento kúsok prežila. Vlastne by som vám mohol v pohode po hre hrať celú vec odznovu, pretože každá vec povedaná tam viac menej stále platí tu. Stále je tu problém s určovaním toho, či je vo vašej blízkosti niekto, s kým môžete vstúpiť do online interakcie. Fantomovia nevadia, skvelo zapadajú a blá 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 blá. Liečiť sa môžete vy aj útočník a nebojujete o duše a humanitu, ale o duše a telo. A to je asi tak všetko. Pozrite, ak sa vám páčil mulťák v Dark Souls, ten sa vám bude páčiť tiež, najmä vďaka funkčnému pripojeniu cez PSN. Inak ale ide o skoro identický zážitok. A teraz, otázka terapie sa každého fanúšika From Software. Je Demon's Souls lepší ako Dark Souls? Nuž, nie je. Ale nie je lepší, ale ani horší. Obe hry síce vyznávajú trochu odlišnú filozofiu, ale v závere sú si stále veľmi podobné. Musím však pripustiť, že nebyť premeraného potenciálu príbehu a mechaniky tendencie, mohol by Demon's Souls oveľa lepšou hrou. Je to krásny 80 zo 100 a plus 5 bolo pre tých z vás, čo sú tu kvôli multiplayeru. A ešte než mi utečiete, rád by som pripomenul, že na mojom kanáli mám práve teraz rozbehnuté videonávody Dark Souls aj Demon's Souls. Tuto dole môžete si pozrieť moju recenziu Dark Souls. A samozrejme nezabudnite dávať lajky, dislajky, komentujte a samozrejme prihláste sa na odber. A teraz už naozaj, majte sa.